Zahráme asi aj sériu smutných piesní, však vyjde čas asi. Tak ja budem teraz chvíľu multiinstrumentalista. Budem hrať na trúbelke jednotónovke, hudobný nástroj, na ktorom môže hrať úplne každý, kto sa narodil a vôbec nemá ani hudobný sluch. Toto je ona. Potom tu mám žabku nafúkovacú ešte z čias komunizmu. My starší si pamätáme, čo to je za div. Chlapci nám donesú ropovo družba. A teraz si dáme, pane zvuka, že ten bezdrotový mikrofónik pôjde len taký Vánok, ako keby nad Pánskou Bystricí taký Vánok. Toto sa volá kolonoskopia, to tiež my starší len vieme, čo je. Všetky sladáky asi nedáme, ale toto sú špachtličky, pán brat bude hrať na dvojačka, hajzelovka, dvojlakťovka. Skús tú žabku, dobre? Krásne hrá žabka, že? No. A pieseň sa volá Keď som zváral kovy, boli pri mne vdovy. Jasné, spolahni sa. Hej. Čau. Tento bude hrať takú nosnú melódiu, skúste ho vytáhnuť ešte. Pardon, už je to moc asi, no. Tam aj hovorené slovo. Vrbovskí vítazi sú nešťastní. Je pátek po obede a čaká ich dlhý, hnusný, odporný, niekedy sa zdá, že až nekonečný víkend. Ale pri živote ich drží viera, nádej a presvedčenie, že raz určite príde krásne pondelkové ráno, kedy celý šťastný, s úsmevom na tvári sa budú môcť vrátiť do svojej milovanej roboty. A keď som zváral kovy a boli pri mne vdovy a kúkali jak puci, že som zváracúci. A keď som vrtal diery a prišli za mnou v miery a kúkali jak bobry, že som vrtač dobrý. Ďakujem veľmi pekne.